Nový Outback SUV pre plnší život. Spojenie komfortu osobného automobilu s terénnymi schopnosťami a praktickosťou SUV. Režim X-Mode vám vždy s istotou pomôže dostať sa tam, kam chcete ísť najradšej. Už vás nič nezastaví. Priestranný a komfortný interiér so zvláštnym dôrazom na detaily. Zvukový systém Harman Kardon so 7-palcovým displejom. EyeSight je moderný asistenčný systém so stereoskopickou sústavou kamier. Päť hviezdičiek v najnovšom teste Euro NCAP.